Ale jsme v Česku, ale já myslím, že největší ohlas od fanoušků měl můj aktuální host, to je Mišo. Mišo, seš tady doma? Ahoj, áno. Když jsi doma, tak se tady musíš uhájit, nesmíš se dát šanc. Jak se cítil? Budeš v té topce? Budeš na medaili? No ja si myslím, že top 3 by tam mohla klapnúť, no. Hodně lidí si typovalo, že bude vysoko Kian Pearson, ale vypadá to, že si to malinko namazal na chleba. Však ja som vedel, že sa namažem na chleba, je malý. Je proste, to není openkár, no. On vyzerá, ja som každému hovoril, ono to bude dobre vyzerať, keď sa odfotí sám, keď bude pozovať sám, ale keď sa dostane medzi veľkých chlapov, to je presne to isté ako Clarida. Hej, proste tú motu, tú výšku to nejebeš. Ty soutěžíš po celém světě, máš to oběžděný, takže víš, jak si ty jednotlivé soutěže stojí. Co Evels? Je to top 5 možná i vejš. Byl by Evels na medailových pozicích, kdyby se hodnotili soutěže? No za mňa určite. Za mňa je organizačne lepšie pre pretekára, nehovorím, že pre divákov, lebo nie som divák, tak nemôžem to hodnotiť, ale z organizačne pre pretekárov je to lepšie ako Olympia. Môžem to zhodnotiť, pretože na Olympii má každý uprdele a tuto fakt je postarané, prišiel som do backstageu, krásne vystlané, karimatky nachystané, miestnosť proste, kde bola plná činiek, takže brutálne. Já tě sleduju vlastně od té sezóny 2017, kdy jsi tuším začal a ty se kontinuálně zlepšuješ sezónu co sezónu. V čem je letošní Michal ten lepší, než byl loni? Na čem jste makali? No ja myslím, že som vylepšil posing, to bolo hlavné, čo som potreboval. Nohy, zadok, to myslím si, že môžem povedať, že nohami aj dominuje z predných pos. A v podstate spraviť dobrú formu, prísť plný a sú tam nejaké zmeny, o ktorých nebudem hovoriť, ale na základe tých zmien sa cítim oveľa lepšie. Poslední otázka. Máš tady svého kouče George Faraha. Jak jsi s ním spokojený a možná jestli máš feedback, jak on je spokojený s tebou? Za mňa je to ten najväčší frajer, ktorého som mohol dostať. Feedback od neho je vynikajúci, on ma vidí medzi topkou na Olympii, takže fakt chválim, spolupráca vynikajúca, sadol mi ako tréner aj ľudský, aj tým, čo pre mňa robí proste, ja keď mu napíšem, takže není problém, sa mi ozve vždycky do 24 hodín, je na dráte každý deň, takže super. Ještě jedna věc, na co máš největší chuť, co si dneska dáš? Vodu. Vodu a zmrzlinu. Jen můj dejte, on si ji zaslouží, dělá skvělé výsledky a dělá velký jméno slovenskému bodybuildingu ve světě. Díky za tvůj čas. Ďakujem pekne, ahoj.